A vy ste tu nebol? Ja som tu bol. Preto sa nevnímal potom, alebo čo? Preto sa vás pýtam, že aké problémy... Teraz nám to kolega vraví. Lebo vykrikovali jedne nám, nadávali nám do svíň. To som nepočul. Nepočuli ste? Tu aj pán, ktorý prechádzal pred 5 minútami, tak nám hovoril, že žiadne svine. Ale to nebolo počuť. Ja som to áno. Propagácia režimov totalitných, to vám nevadilo. Hej? Tu sa páči, páni, môžu prosím zameniť pokoj. A vy to nemôžete ako policajti, že? Tak máte podozrenie z niečoho. A vy ste to nevideli, že? Čo som mal vidieť? A môžeme podať u vás? Čo? Môžeme podať u vás? U nás? Nech sa páči, kdekoľvek. Tak bol porušený zákon 125/96 zbierky zákonov, paragraf 7a. Na pamätníkoch je zakázané vyvesovať akékoľvek symboly súvisiace a propagujúce komunistický režim. Dobre. Ďakujem za poučenie, nech sa páči, pokiaľ chcete ktorékoľvek obvodné oddelenie na Slovensku. Môžete to povedať. Dobre? Len vy ste tu, viete, akože ja by som sa trošku trošku na vašom mieste hanbila, pretože vy ste tu tí, ktorí máte strážiť zákon. A ten zákon tu bol od začiatku flagrantne porušený. Sláva Ukrajine nie je nikde v zákone zakázaná, ale kosak a kladivo áno. A viselo to tam od začiatku na tom pamätníku. A neurobili ste nič. Keď máte pocit, že spáchaný nejaký trestný čin, áno, ja to podám, ale chápete, že ja som zodpovedný občan, ktorý dodržiava, akože prepáčte, ale uchechtávajte sa na nikom inom. Uchechtávajte sa na nikom inom, dobre? Ja sa tu snažím dodržiavať a brániť demokraciu a vy sa mi tu chechtáte do očí, pretože som vám povedala paragraf a zákon toho, čo sa malo riešiť na začiatku. Tak sa môžete hanbiť. Môžete sa hanbiť. Môžete sa hanbiť. tak vlastne ma nepustíme, len preto, že nás je málo, tak ste tu boli. Môžete sa hanbiť. Zákonný dôvod na to. Za to, že tu bol porušovaný zákon a vy, ako ste všetci v uniformách, ste neurobili ani prd. Ja ako policajt mám podozrenie. Lebo tá vlajka je to, kam patríme. To, kam patríme. Patríme do Európskej únie a sme Slováci. Sovietská vlajka tu nemá čo robiť. Koľko Koľko Ukrajincov je tu?